Kravčák. Nebude strieľať, škoda. Ešte by chceli. Koho? Teraz krásna teda svoju druhú sezónu v Nike Handball Extralige. Ešte na takom rozjazdi. Matačič a ten dáva branu. Majú Hlohovčania. Ale teraz a teraz už aj rozhodcovia zdvihli ruku. Ale Matačič teraz Posíl Martinčanov. V tejto sezóne Martinčania vystriedali pomerne veľa hráčov v aktuálnom ročníku, práve Matačič. Ste to taktiež skúsili napríklad. Recalansa. Prvý úspešný zákrok si teda pripisuje aj golman domácich a je vyrovnaný. Teraz sa pekne zbavil. Podarila okamžite rýchly protiútok Martina. A znovu pasívna hra. Domáci musia ísť do koncovky. Dobre to vymyslel. Ale niektoré z tých výkonov rozhodne neboli zlé. Niektoré už také kvalitné neboli. Pekná individuálna akcia. Začína od 20. hodiny. Tony Gross z čiary vytiahol tú loptu po tom, čo zasiahol. Krásne zakončenie. Presadzuje sa Maroš Baláš. Koncovka. Čič jeho kol. Vyzývajú sa aj domáci fanúšikovia. Smelný moment ani miestna hlásateľka si nevšimla. Matačič a jeho Marfejko opäť pomohol svojim spoluhráčom na spojke. Matačičov podstrel, ale porušil pravidlo o krokoch a môže to využiť Luka Matačič. Ederson, Ureček a Matačič. Zapája sa aj pivot Peterky Macfejko, Luka Matačič. Krásne si otvoril krok späť na Matačiča. A Matačič znova okolo brániaci strelecký uhol, ale prešla pol Matačič. A toto bude aj snažia nejakým spôsobom spoluhráči zapojiť do rozohrávky. Matačičovi to tentoraz vyšlo. Pekná lajna v podaní Vojnic, tak to by to malo vyzerať. Matačič, kamikadze štýl na 4 góly. Luka Matačič odpoveda. Najlepší strelec martinského týmu zaznamenal 3 góly, teraz si to pekne. Zatiaľ sme z druhého polčasu odkrojili necelé 2 minúty. No a teraz prichádza. Budú potrebovať nejaké sekundičky skresať z trestu. Poradil. Tentoraz to Matačič. Fantastická. Počujeme stále z tribúny modrá, ale je to už o čosi menej. Pomohli mu a jeho parametre, naozaj veľký rozsah rúk. Z tohto bude. A pekne teraz Matačič. Do ktorého napokon išiel Martin Straňovský. Anton Casagranda bol tým hráčom, ktorý sa dostal do zakončenia a prekonal hostujúceho brankára. Henrikeho prihrávka, Matačič ešte chcel posúvať loptu do pivota, čo mu vyšlo. Posledné sekundy zápasu plynú, Matačičová prihrávka, pekná kombinácia. Veľa raz nie.
Matačič síce aj Marek Javorček. Či nemu bude stáť Luka Matačič, ktorý dnes už dvakrát sedmičku premenil. A premieňajú. Čeliť myčke bude Miroslav Velebný, ale neúspí na krosa. Matačič dal svoj 9. gól v zápase. ktorej exekúciu si do parády berie Luka Matačič. Matačič namieril tak ako si bude viesť proti tejto strole Matačiča. Na 7-metrový hod, proti nemu Kovačín a Matačič smerovala na tohto chorvátskeho hráča. Nepodarilo sa mu to cez obranu Považanov. Bez problémov v druhej chorvátskej lige. Teraz úspešne. Pre neho to môže byť 9. pre sedmičku. Proti nemu Ľudek Fabián. Matačič úspešný. Luka Matačič. A Luka Matačič strieľač, ktorý už z tejto značky dnes večer dokázal skórovať a podarilo sa mu to. Myslím, že sa zatiaľ nepomýlil a platí to. Matačič. Aj domáca hlásateľka. Darina Jani. Martinčania dobiedzať a snažiť sa prekonať defenzívu. Víro. Že do play-out pôjdu už. Stihol v obrane zasiahnuť Šimon Macháč. Matačič vybojoval 7. Videli sme takisto zmenu v bránke Martina, keď Kapuši ho nahradil Martin Kamien. A je mi ľúto samozrejme, že sú na tom v tabulke tak, ako sú. 7-metrový hod, ktorý... Jankovič skúšal to cez otočku, ale tam mu nevyšla. Rakus. Na teraz znovu 2-1. Teda, pardon, 2-0. Scelujú. Posledných 9 minút do konca zápasu. Hlohovec vyhráva opäť. S Ondrejom Melikom. Rozhádzaný útok Považskej Bystrice. Jurák. Najhoršie Martinčania sa prezentovali počas celej sezóny veľmi atraktívnou, zaujímavou hrou. Tvrdou obranou. Martinčania agresívne. No, ďalší faul.